opreté priehlavky. Nerobím to, že by som mal prsty zapreté. Lakte vedľa tela, aby mi neutekali zad. Podsadím si panvu, urobím nádych. Povolím plecia a výdych vystieram. Zadok ostal zapnutý, pevný. Ramena dolu. Lopatky tlačím dole, ramena tiež. Podsadím sa, nádych. Ramena povolím, výdych vystieram. Držím zadok zapnutý. Dobre. Vymením kolena to isté, áno, takisto. Potom znova mám posunuté, začínam z tej istej pozície a s nádychom sa musím stihnúť zrolovať. Čiže začínam nádych, prvá ide hlava, sadám ako keby na pety, hlava ku kolenám, výdych, znova sa nadýchujem a pohýhnem prvý zadok a stále z postavci sa vystrem. Celou cestou hore vydychujem. Ešte raz. Nádych, idem dole. Výdych uvoľním. Znova nadýchnem. A s výdychom nahor. Dobre, zastav. Kolena to isté robím.